Ahojte priatelia, zdravím vás po veľmi dlhej dobe, konečne natáčam ďalšie video. Dneska sa nachádzam v Turcii, je 24. septembra, v podstate vrchol Ruje, dá sa povedať, alebo tesne za vrcholom Ruje. A hostia odišli, takže revír máme otvorený a môžeme v podstate loviť. Takže som sa rozhodol som sa, že konečne navštevím revír a popozerám nejaké jelene. Mám vybratú nejakú lokalitu, kde by to eventuálne bolo zaujímavé. No ale čo sa stalo? Stalo sa to, že nedá sa nazvať, že to fúka vietor. To je miestami orkán, dá sa povedať. A ešte k tomu trošku poprcha. Takže to je úplne že zle. No ale aj napriek tomu som sa rozhodol, že dneska idem vonku a spoločne s vami snáď natočím niečo pekné. Aj keď nedávam tomu nejakú veľkú nádej, ale o tom je polovačka, nikdy nevieš, čo môže prísť a čo ti tá príroda pripraví. Takže plán je taký, som v Turcii, teplota je nejakých 10 stupňov, takže úplne iná ako minulý rok o takomto čase. Normálne som si musel dať čiapku, pretože ten vietor robí pocitovú teplotu strašne nízku. No a k tomu ešte trošku poprchá, takže uvidíme. A čo povedať, no idem naposled, som v lokalite v podstate v okolí takých polí, predo mnou je zasiatá nejaká tráva, ktorú asi nestihli skosiť. Ďatelina je to nejaká, medzi tým, nie je to všetko možné, nejaká miešanka. A za horizontom predo mnou je strnisko po kukurici, takže budem na relatívne celkom peknom mieste, kde má zver prechody, takže sa mi snáď niečo podarí aj natočiť. Idem trošku skôr, ako chodievam, pretože som si povedal, je ruja, takže tie jelene sú v pohybe stále. Takže uvidíme, držme si a držte mi palce. Tak ako ste mohli vidieť, ako som kráčal po svetu, tak mi z pravej strany porastu jeleň. Ani som nestihol v podstate zareagovať, že čo to je. Iba som stihol vytiahnuť kameru. Ale v podstate vyzerá, že to bol chovný jeleň. No, tak začiatok relatívne dobrý, len škoda, že neprišiel trošku neskôr, keď som už bol naposledy, aby som to mohol nejako v kľude natočiť, no. Takže zatiaľ toľko, no. Idem naposled a snáď sa niečo ešte ukáže. Hovorím, ten vietor je taký zradný, že v podstate určite ma videl, ja som ho nevidel a tým pádom som ho prekvapil a prekvapil aj on mňa. Takže škoda. No ale čo sa dá robiť, polovačka je taká. Takže som na mieste, som na posede. Situácia je taká, aká je s tým vetrom. Je to čím ďalej asi tým horšie. Ale musím povedať, že tento posed má sám so sebou čo robiť, aby ustal tento vietor. Takže miestami sa celý kýve.
aj napriek tomu, že je nový, ale nevidel som sa úplne dobre, že sa kýve, ale normálne s ním trasie, keď sa opraví tu aj teraz. Tie porivy vetra sú sú fakt silné, takže je to celkom zaujímavé. No. Jelenia som už videl, čo je dobré. Dúfam, že to nebol prvý a posledný dneska, takže dúfam, že sa to bude len zlepšovať. No a čo sa týka prejavov ruje, tak nič. V podstate úplne ticho. A to je len z toho dôvodu, že je takýto vetrisko. Aj keď náhodou niekde tie jelene ručia, tak nie je možné ich počuť, pretože ten vietor robí taký rámos, že proste je to tak. To je extrém toto. Vážne zvažujem, že sa z balíku pôjdem domov, pretože ten vietor je tak extrémny, že neviem. On má celý kosec sa trasy. No, uvidím. Počkám ešte chvíľu, ak sa to nejak neukľudní, asi pôjdem domov. Neprešlo ani 20 minút a z pravej strany odzadu mi na pár metrov od posledu vyšla jelenica a dve jelienčatá. V tom vetre som ich zbadal iba periférne, keď už boli vonku. Tak som ich len pozoroval, kým nezajdu z dohľadu. Krátko na to, ako zašli, mi z druhej strany začala vychádzať vysoká. Prvá jelenica, druhá jelenica, tretia, štvrtá. Hovorím si, kde je jeleň? Niekde tu musí byť aj jeleň. Čakám. Stále nič. Už je tých kusov nejako priveľa. Určite tam musí byť aj jeleň. Pozorujem okolie a jeleň stále nikde. To je nejaké čudné. No a po chvíle čakania konečne vyšiel. Zastaň, prosím zastaň. Na chvíľku zapózoval a hneď utekal za nimi ďalej. Mladý, obojstranne korunový jeleň. No, bola to iba krátka chvíľa, ale celkom sa mi to páčilo. Dúfam, že dneska sa ešte niečo objaví. Našťastie ma nenechali dlho čakať a o pár minút sa na horizonte objavilo parožie. Črieda sa po horizonte približovala bližšie a bližšie. Tí pozornejší ste si možno teraz všimli, že je to iný jeleň ako ten, ktorý pred chvíľou vybehol. A teraz otázka, streliť? Nestreliť? Podľa môjho názoru je tento jeleň na rozhraní 3. a 4. vekovej triedy. Ak je to 3. veková trieda, je to jasný prúser. Ak je to 4. veková trieda,
tak je lovný a je to krásna trofej. Určiť lovnosť tohto jelenia podľa parožia je v tomto prípade veľmi problematické. Takto staré jelene je podľa mňa veľmi ťažko odhadnúť a rozpoznať. V každom prípade som sa rozhodol, že tohto jelenia neulovím a chcem mu len popriať veľa šťastia v odovzdávaní génov pre ďalšiu populáciu. Ešte sa predo mnou pár minút predvádzal, neskôr jelenice zachytili môj pách a pomaličky celá črieda odkráčala za horizont. No, je 7 hodín, takže začína sa rapidne stmievať, takže na nejaké natáčanie klasickou kamerou už veľa času nemám. V podstate tá črieda, ktorá tu bola, zatiahla smerom, odkiaľ prišla a zatiaľ to asi všetko. Tuto správa mi vyšli ešte dva kusy, ktoré vyšli vonku a hneď zabehli dovnútra. Bola to holá jelenica asi jelenica a šmola, alebo dve jelenice. Nestihol som ich ani poriadne zaregistrovať. Takže v podstate začína byť teraz čas, kedy tá zver býva väčšinou v tej migrácii aktívnejšia, vychádza na pašu. Takže žiaľ Bohu, ako som spomínal, na natáčanie videa klasickým spôsobom tu už moc nebude, ale možno začne byť niečo zaujímavejšie, takže ak sa mi možno podarí, tak niečo natočiť televíziou alebo nočným videním, takže zatiaľ si tak, idem čakať ešte ďalej. Som celkom nabudený. Po značnom zotmení som okolie kontroloval termovíziou a spoza chrbta som zbadal diviaka. Veľmi som sa potešil, čapol som do ruky flintu a teraz sa môžete pozerať zábery, ktoré som natočil zásadkou part. Musím sa priznať, že keď som videl tie dva kusy, tak som chcel hneď jedného streliť. Ale niečo mi povedalo, ešte počkaj. Pozrel som sa kúsok doľava a aha, prasa. Takže som sa rozhodol, že strieľať nebudem, pretože je to vodiaca diviačica a v tomto čase sú diviačatá ešte veľmi malé, takže som sa rozhodol, že strieľať nebudem. Len som ich nechal kľudne odkráčať ďalej do húštiny. A tým som dnešnú vychádzku ukončil. Takže ahojte priatelia, pokračujem ďalším dňom polovačky, už je nejaký ten čas porují. A zhoda náhod, alebo na šťastie, respektíve nešťastie, keď som sa znova vybral do lesa, tak je takýto brutálny vietor. Neviem prečo, donedávna bolo skoro bez vetrie a teraz sa rozfúkal takýto silný vietor, takže nemám z toho radosť. Ale čo chcem povedať, sme v podstate asi nejaké 4 týždne porují od poslednej vychádzky, takže môžeme strieľať už aj holú, na ktorú by som sa chcel trošku špecializovať, lebo je tam toho pomerne dosť a treba samozrejme ten plán lovu aj nejakým spôsobom naplňať. Takže môžeme loviť v podstate všetko, čo zákon povoluje, okrem jeleňa 4. vekovej triedy. Takže tak, idem strašne neskoro, dneska to úplne iba zo začiatku skrátim, idem strašne neskoro, pretože som sa zdržal v práci a kúsok mám odtiaľto auto, idem tuto na tento posed a tu budem dneska čakať. Vietor fúka veľmi silný, takže to mi, ako som spomínal, nerobí radosť, no ale aj naposledy, keď som bol vonku, tak vietor bol silný, až by som povedal príliš silný a napriek tomu tá vychádzka bola celkom fajn. A ak budem dneska vidieť diviačiky, tak v podstate už asi sa neudržím. No ale všetko je otvorené a uvidíme, takže idem na posedík, sadnúť si a čakať. No, času už nemám veľmi veľa.
Takže sedím na posede, zabudol som povedať jednu dôležitú vec. Znova sa nachádzam v Turcii, ale to ste asi z týchto záberov pochopili, že nie som v Rimavskej Sobote. Som na mieste, kde v podstate sú také polia a takéto, by som povedal, že háje relatívne taký zmiešaný borovicovo, smrekovo, brezový les a predo mnou je lucerka, ktorá už asi aj bola kosená alebo nebola kosená a z ľavej strany mám strnisko, kde bola zasiatá kukurica. Takže lokalita celkom, by som povedal, nádejná. Predpokladám, že zver zavidna nevíde, pretože porují jelene, už tie jelenice nenáhaňajú, takže tá zver má relatívny kľud. Predpokladám, ako som hovoril, že zver vyjde až na rozhraní svetla tmy, respektíve už dobre za šera, alebo až úplne po tme. Takže dneska si posedím trošku dlhšie, uvidím, ako sa mi bude chcieť, ako vydržím, no a zostáva mi len čakať. Počasie je také, aké je veľmi teplo, musím povedať, že je nejakých 20 stupňov a obliekal som sa veľmi a kým som prešiel tých pár metrov od auta k posedu, tak som sa slušne zapotil. Uvidím, ako sa bude teplota meniť, ale podľa predpovede by tá teplota mala sa udržovať relatívne dosť vysoko. Je asi 19 alebo 20 stupňov, čo je dosť na toto ročné obdobie. Je druhá polovica 10. mesiaca, takže neviem. A čo sa týka oblačnosti, je zamračené, pršať by nemalo, až na ten vietor. Ten je fakt, že extrémne silný, miestami dosť silné návaly, takže respektíve porývy vetra. Takže to ma neteší, ale nikdy človek nevie, dneska môže byť vychádzka celkom zaujímavá, takže zatiaľ zdar. Je 3/4 a už prvý kus napravo odo mňa vyšiel vonku. Vyzerá, že je to nejaký špicák, je to strašne ďaleko, je to možno 200-250 metrov, takže to neviem úplne dobre rozoznať, ale je to dobré znamenie, že niečo sa už začína ukazovať. Stále dole hlavu, pasie sa. Teraz dvihol hlavu. Je to špicák. Dosť vysoký. Takže určite nie je výradový. Ale zatiaľ nevidím za ním nič. Vyzerá, že je sám. Samozrejme, že do zotmenia mi nič nevyšlo. Bol tam iba tento jeden špicák. Keď sa úplne zotmelo, už som sa chcel pomaličky baliť, ale pre istotu som si ešte skontroloval okolie. No a na moje počudovanie som zistil, že mám pred sebou jeleničku.
Tak som rýchlo zobral do ruky flintu, no a ďalej pozerajte. Takže strieľal som po takej jeleničke. Idem to nájsť. Idem sa pokúsiť to nejakým spôsobom nájsť. Nebolo to na nejakú veľkú vzdialenosť, 80, možno 90 metrov. No, mieril som na hlavu, takže padla. Vyzerá, že zásah bol úspešný. Už ma len teraz zaujíma, že to musíme nájsť, alebo musím nájsť. Určite aj vás zaujíma môj úlovok. Mňa určite. Musíme pozrieť termovíziu, že kde to je. Lebo v tomto poraste je to dosť problematické. Dobre. Inak táto termovízia to je obrovský pomocník. Fakt to musím povedať, že v tomto poraste, v tomto vysokom poraste, akože je veľmi, veľmi problematické to nejakým spôsobom nájsť, hlavne v noci. A tu si. No. Tu leží. No, ak mi s dovolením samozrejme nebudem natáčať detaily hlavy, pretože to by sa nejakým spôsobom nemalo. Ale úlovok je tu. Spokojnosť je. Takže idem to vyvrhnúť, naložiť, označiť blombou a považujem dnešný večer za veľmi úspešný. Aj napriek tomu, že sa mi nepodarilo uloviť nejakého výradového jelenia, ale aj z tohto mám veľkú radosť. Takže idem zver ošetriť, ako som spomínal, dať jej posledný hryz. Idem si zobrať auto a samozrejme idem to zaviesť do domu poľovníkov. Takže úspešný večer máme spolu za sebou a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.